Ja neviem, jak to správne vyslovuje. Jak je Hotel Forum, a tá ulička, neviem, jak sa ona volala. No, tak tam viem, že ešte chalani mali tam tiež pomaly na objednávku stôl. A viem, že mali narodeniny, ne, jeden alebo druhý, tak akože ideme na pizzu. A teraz donesli vlastne to upečené, to jedno bolo vykrojené a ostatné si ty pekne nakrájal, po horúce to bolo, to boli také dobre, také vysoké, akože také cesto. Ale boli dobré aspoň, no neviem, aké sú teraz. Lebo ešte tá pizzeria funguje, ten teda tá značka. No tam je, tam som si všimol. A viem, že to, a keď sme tam došli a teraz chalani, a to čo, a ja to, a to nám oni naberú, a to si môžeme my, a vieš, ak to bolo upečené v tom, a to bolo super. Takže tá ráha bola pracovať ďalej. A tak vieš, no. A to bola prvá pracovná. Keď mi preskočuje, preskakuje Konstantin, to znamená, že dobre. Zvedám, jak sa zobudím. Potom, keď sa stretneme ešte v Tesku, alebo kde to bolo? Jak sa zobudím, či bude končať znamenie v jednom veci. No tak to je kúsok, naprav taký veľký pár tam bol. No viem, však to je dá, že to som nedá. Ja ich viem. No ale vpredu bola pizzeria. Bodaj by to tak bolo. Ja som tam raz išiel. Ale vážne, to vtedy. Ešte ten, tu